iných cáder, že by sme si mali viac pomáhať a byť možno viac kolegiálny. Ja by som sa strašne rád teda zúčastňoval kontrolných dní. Na tom poslednom, ktoré bolo Závolčince minulý týždeň, som sa nezúčastnil, lebo mi neprišla pozvánka. Pán primátor, vy ste minulý rok, keď sa táto téma prvýkrát otvorila, pred celým zastupiteľstvom, poslancami, mnou a všetkými zamestnancami prislúbili, že budete všetkých za ten daný okrsok, za ten danú mestskú časť pozývať. Slúbili ste to a napriek tomu ste ten sľub nedodržali. Nerozumiem tomu prečo. Neviem, ako tam môžem škodiť na tom kontrolnom dni. Ja sa tam s vami fakt nepotrebujem fotiť, ani robiť tam nič negatívne, kľudne vás odfotím všetkých a proste rešpektujem vašu dohodu aj zmluvu, nemám potrebu proste nejako si tam prisvojovať, takže mňa iba zaujímajú informácie, ktoré sa na tom kontrolnom dni preberajú, pretože som 7. poslancom Vlčiniec, mám svoj mandát, a jednoducho obyvateľia sa dožadujú informácií, ja by som im rád tie informácie dal, ale chcem byť súčasťou kontrolného dňa, na ktoré mám právo. Mestské zastupiteľstvo žiada primátora mesta Žilina pozývať na kontrolné dni všetkých poslancov z danej mestskej časti, kde sa kontrolne uskutoční. Podľa paragrafu 25 odstavec 4 zákona číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení poslanec má právo najmä bod E zúčastňovať sa previerkách, na kontrolách, na vybavovaní, sťažnosti a oznámení, ktoré vykonávajú orgány obce. Takže toto je uznesenie, ktoré teraz vám odovzdám. Ak teda chcete byť veľmi kolegiálny, aby som bol rád súčasťou kontrolných dní. Tak si pripadám ako v Amerike v 18. storočí, kedy niektorí občania mohli ísť do kaviárne a niektorí nie. Takže tak, ďakujem. Ďakujem. Ak to vnímate ako pohlavnú alebo nejakú inú segregáciu, tak sa ospravedlňujem. Tak toto určite nie je. Veľmi rýchlo zareagujem. Vy všetci poslanci mestského zastupiteľstva z hľadiska informácií, ktoré idú z mesta, to znamená cez tlačové správy, cez všetky výstupy, ste informovaní, a tých výstupov nie je málo, ste informovaní o všetkých aktivitách mesta, o všetkých projektoch, ktorí bežia, o tom, v akom sú stave. To znamená, na základe týchto informácií vy môžete slobodne konať, slobodne kontrolovať, slobodne si zavolať vedúceho, a že chcete sa zoznámiť s tým, čo sa deje. Koho si primátor pozve a nepozve na akýkoľvek svoje stretnutie, je len a len môjim rozhodnutím a takéto uznesenie, ako príjmete, ma k tomu nemôže donútiť. Ani ma nedonúti, pán poslanec. A ešte jedno odporúčanie. Odporúčam vám, a veľmi by mi to pomohlo, pán poslanec, keby ste si urobili v rámci svojho obvodu so svojimi kolegami jedno stretnutie a začali spoločne komunikovať a spoločne sa rešpektovať. Pretože výsledok toho, v akej situácii dneska som, ako rozumiem, je aj výsledok vašej komunikácie, nekomunikácie a kolegiality alebo nekolegiality. Vyhodnotíte sa, ako chcete a spýtajte sa vašich kolegov, ako to vnímajú. Aj toto je výsledok toho, ako dnes konám. Je to aj výsledok toho, ako podporujete dnešné vedenie mesta, ako ste ho podporovali. Medzi tým, čo som prislúbil a dneškom sa stalo veľa vecí, ktoré ma žiadnym spôsobom nemotivujú s vami, pán poslanec, spolupracovať. Nemotivujú. Takže ja to musím povedať takisto na rovinu. A nedonútite ma žiadnym uznesením. Ak za mnou prídete, pán poslanec, nikdy vám nezatvorím dvere, ale nemôžete ma donútiť, s kým sa ja v tomto meste pri projektoch, ktoré poslanci podporili svojim hlasovaním v decembri, ktorí podporili prijatím programov vyhlásenia, donútiť, aby som sa s vami stretával. Ale samozrejme, že to uznesenie, o tom uznesení dám hlasovať. A rozprávať na internete o arogantnom správaní v prípade športu, v mojom prípade, považujem za, keby som bol veľmi ješitný a trošku ako taký sebastredný, za pomerne veľkú urážku. Čiže ak aj vy sa budete kolegiálne a zodpovedne správať k tomu, čo mesto robí, tak potom rozumiem vašim pripomienkam. Ak je aroganciou
principiálny postoj mesta v ochrane majetku mesta, ak je toto arogancia, tak jednoducho ja to takto nevnímam. Ale to myslím, že stačilo na túto tému. Nech sa páči s faktickými poznámkami na pána poslanca Hasa, pán poslanec Šepec. Karol, plne sa stotožňujem s tvojím pocitom segregácie, lebo ja ho mám tiež. Mne dennodenne príde niekoľko e-mailov, niekoľko nepublikovateľných správ o tom, že ľudia dostali domov výmery za daň nehnuteľnosti a nadávajú nám. My sme prebrali bremeno zodpovednosti, ktoré mnohí z vás alibisticky odmietli. My sme prebrali bremeno zodpovednosti za toto rozhodnutie, aby sme sa tu vôbec dneska mohli baviť o tom, že služby mesta fungujú aspoň ako fungujú a sú pokryté rozpočtom. Takže ja milé rád za jeden deň, keď budeš odpovedať ľuďom na takéto správy, vymením za pozvanie na v úvodzovkách kontrolný deň. Nech sa páči, veľmi rád to urobím. Pán poslanec Ház, nech sa páči s faktickou. Pán primátor, do veľkej miery, aká je atmosféra zastupiteľstva, alebo na úrade, alebo medzi nami v obvode, je príkladom toho, ako sa vy možno chovate k nám. Vy ste pre nás príkladom, vy to tu vediete, vy ste ten dirigent, tak prosím vás, nehovorte o tom, ako my si máme urobiť poriadok v našom obvode, lebo do veľkej miery táto zmluva nás takýmto spôsobom rozhádala. Toto všetko tu nemuselo byť a dokonca ani sme nemuseli riešiť túto tému kontrolného dňa. Keby ste ma pozvali od začiatku na kontrolný deň a dodržiavali zákonom moje právo zúčastňovať sa kontrolných dní. A ja si to budem dožadovať aj naďalej, pretože ja mám právo sa zúčastňovať kontrolného dňa, ktorý organizuje mesto. Vy nie ste iba vy mesto. Dobre? Je to súžitie viacerých občanov. Čo sa smeješ? Hej? No dobré, dúfam, že sa nesmeješ. Ďakujem pekne. Prosím kľud, skúsme vecne rovne. Pán poslanec, ak to bude kontrolný deň, samozrejme máš nárok. Ak to bude akékoľvek iné pracovné stretnutie, je to na mojom rozhodnutí. Skúsme to takto uzavrieť. Pán poslanec Cibulka, nech sa páči s faktickou. Pán Febanec, to bol jeden šikanózny výstup. Toto by sa na normálnej spoločnosti hodnotilo ako šikana. Ako fakt som už sa nechcel zapájať do týchto diskusí, ale tak som veľmi rád, že ste ukázali svoju pravú tvár v tejto chvíli. Poslancovi, ktorý je volaný ľuďmi, on není volaný vašou zmluvou koaličnou, on je volaný ľuďmi predsa, nie? A on má zamedzený prístup na nejaký kontrolný deň alebo niečo, čo sa má dať vo verejnom záujme? Keď v svojom voľnom čase tam chce prísť a buď pomôcť, alebo jednoducho nastaviť nejakú formu kontroly, komunikácie a tak ďalej, vy poviete, že nie? A ešte takýmto spôsobom hrubým, zosmiešňujúcim? Nemám pocit, že som pána Hasa zosmiešil. Len som odpovedal, že je na mne, koho si na stretnutie ako primátor zavolám. Povedal som, ak to bude kontrolný deň, pána poslanca pozvem. Ak to nebude kontrolný deň a tieto stretnutia častokrát ako kontrolný deň neboli, tak ho nepozvem, pretože to je naozaj moje slobodné rozhodnutie. Prepáčte. Tak ako ja očakávam určité od vás slušné správanie, čo samozrejme môžeme o tom polemizovať, tak, ale dobre, skúsme ísť ďalej. Pán poslanec Hriník, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ako absolútne Kajo poukazuje na to, že aby sa volal na kontrolné dni, na čo má zákonné právo a nemusíme tu teraz miešať jablka s rúškami a ďalšie veci. Takže v tomto Karola podporujem a čudujem sa, že minule, keď to Karol predkladal, mu to bolo slúbené, že bude chodiť na tie zákonné kontrolné dni, na ktoré má právo chodiť a mal informácie. A ničím iným by som to nespával, proste ako poslanec má na to právo, takže plne sa s tým stotožňujem. Aj keby to bol nejaký iný poslanec, ktorý v podstate nepodpísal dohodu alebo zmluvu, tak mal by byť na tých kontrolných dňoch. Ďakujem. Áno, ak to bude kontrolný deň, samozrejme. Pán poslanec Randa. Ďakujem pekne za slovo. Ja tiež vnímam požiadavku Karola Hasa od začiatku, že sa jedná o kontrolné dni a nejedná sa o súkromné stretnutia, pán primátor. Ty si to tak spojil, ale on to tak nekomunikoval, čiže od začiatku to komunikoval podľa mňa pomerne presne, že chce byť na kontrolných dňoch mesta týkajúcich sa jeho obvodu. Že
a v tom ho asi všetci podporujeme, ako tu sedíme.